Nebeský náš Bože, ďakujeme Ti úprimne za všetko, čo nám do života dávaš. Ďakujeme Ti za pozemské dary, ktoré potrebujeme pre každý deň. Ďakujeme Ti aj za priateľov. Ďakujeme za spolužiakov, spolužiačky, kolegov, kolegy. Ďakujeme, že jeden druhom máme pomoc. Ďakujeme, že môžeme aj na tomto mieste vyznávať, že tvoríme spoločenstvo, ktoré sa chce zamieriť jedným smerom, smerom k Tebe. A ďakujeme, že toto spoločenstvo mohlo nájsť aj svoje priestory pre svoje fungovanie. Preto chceme, Pane, tomu ušľachtilému cieľu, záchrany človeka, otváraniu mu oči pre tento pozemský, ale aj večný život. Chceme, Pane, otvoriť tieto priestory, kde sa tento proces bude diať. A chceme zasvietiť tieto priestory Tebe. A tomuto vzdelávaniu duše i ducha človeka. Ty sám sa priznaj k tomuto procesu. A požehnávaj všetkých, ktorí na ňu budú zainteresovaní. Požehnaj aj tieto priestory, aby boli sveté pre všetkých, ktorí nimi kráčať budú. Aby bolo im sveté to, čo im bude vnášané do ich myslí do srdc. Aby keď odtiaľ odídu, v spomínkach vždy si držali na vedomosti, na priateľov, vždy iba tie najkrajšie, najušľachtilejšie spomínky a z toho, čo tu naprijali, aby vedeli prijať, vydať ovocie v bežnom živote. Ty sám všemohúci Bože, osvet toto miesto, aby sa stalo miestom záchrany, posvet všetkých, ktorí na tomto diele záchrany budú participovať. Amen. Bratia, sestry, naša spoločná modlitba vystúpila pred trón Hospodina nášho Boha. A keď sa Duch Svätý prihovoril, za nás došla milosťou biskupa našich duší, Pána Ježiša Krista, sediaceho na pravici Otca Nebeského. Preto aj ja, služobník Boží, mocou svojho úradu, požehnávam a posvedzujem túto školu so všetkým, čo k nej prislúcha a čo má slúžiť ku vzdelávacemu procesu pre človeka. Robím toto všetko v mene trojjediného Boha. Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Zaspiame teraz podporne Bože. Otvrť to Bože oče, čo si pri nás vykonal. Zdravo. Bože Synu, čo si pri nás vykonal. Slávu svojho na Jeruzalému. Otvrť, o Bože, Duchu Svätý, čo si pri nás vykonal. Slávu svojho na Jeruzalému. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Amen.